Tak, vítajte v tomto mojom mini projekte. Je to prvý taký vyslovene len týždenný prehľad o tom, čo sa udialo hlavne na americkom trhu. Dnes si povieme bližšie o tom, čo sa také hlavné highlights z minulého týždňa. Takže jeden ten event bol o tom, že Fedka mala meeting, takže rozhodovali o tom, či budú znižovať sadzby. Nakoniec Fedka znížila sadzby, ale Pavel hovoril o problémami s dátami, takže o tom si povieme viac. No a potom, čo otriaslo trhmi, bol Oracle, takže po výsledkoch zaznamenal zásadný prepad akcií až o 10% v daný deň, ale celkovo za týždeň je akcia dole o 14%. No a tiež v neposlednom rade by som chcel nadviazať na predošlé video, kde som hovoril o akvizícii Warner Bros. Discovery Netflixom alebo Paramountom a ako do toho vstúpil Trump. Vyzerá, že Trump chce mať CNN pod kontrolou. A tiež sa trošku dotknem o tom, či je AI v bubline, aj keď veľmi lightovo. Páčila sa mi jedna myšlienka od Howarda Marksa a podobne. Takže poďme na to. No, takže čo sa týka Fedky, ako americkej centrálnej banky, tak ako som spomínal, nakoniec na decembrovom meetingu znížila úrokovú sadzbu o 0,25 percentuálneho bodu, takže momentálne je na úrovni 3,5 až 3,75%. Čo ma ale zaujalo, je, že Wall Street Journal reportoval jednak konkrétne výsledky, čiže aký bol celkový postoj jednotlivých členov vlastne vedenia Fedky a committee members, takže tu máte takýto prehľad, naozaj aj v porovnaní s minulými rokmi to bolo dosť rozporuplné rozhodnutie, takže nebolo to v žiadnom prípade o tom, že by všetci členovia boli zajedno. No a k tomu potom prispel aj komentár Jeroma Powella, ktorý hovoril, ako som tu ukazoval, že v podstate celý ten job report, čo je zásadný vstup pre akékoľvek rozhodnutie Fedky, koľko prác sa vlastne pridalo, koľko ľudí požiadalo o dávky v nezamestnanosti a podobne, tak hovorí, že momentálne ten report môže byť príliš precenený, čo sa týka zamestnanosti a že celkovo sa reportuje možno o 60,000 viac jobs, alebo teda zamestnaných ľudí, ako by sa malo. Ono to súvisí do istej miery aj, možno ste zachytili, že už v auguste tohto roka Trump dosť tlačil na Bureau of Labor Statistics, takže Úrad pre štatistiku o prácach Úrad pre štatistiku o práci. No a už v podstate v auguste zase Trump hovoril, že tie čísla boli zlé, lebo nevyhovovali jemu. A v podstate hovoril, že tam bude robiť väčšie organizačné zmeny, čo sa aj stalo, čiže v 1. auguste 2025 vyhodil vlastne vedúcu tohto úradu. No a samozrejme tam má potom tendenciu dávať si vlastných ľudí, ktorí sú mu možno viac lojálni. No a to sa aj stalo a preto je aj to podozrenie, že report je príliš precenený z hľadiska vytvárania nových pracovných pozícií. Takže to je jedna vec. No a ako protipol k tomu by som chcel zdôrazniť, že Trump aj napriek tomu, že sa znížil rate, tak hovorí, že očakával ešte väčšie zníženie vo všeobecnosti a nehovoriac o tom, že sa mu určite nepáčili vyjadrenia toho, ako to bude v roku 2026. Takže kde bolo avizované, že by tam bol maximálne jeden rate cut, takže iba jedno zníženie úrokovej sadzby. Uvidíme, musíme si počkať. Hej. Dokonca niekde som čítal, že možno by bolo, myslím, že Jerome Powell sa vyjadril, že budú veľmi opatrní a budú pozorovať ten trh a možno nebude ani žiadne, čo by Trumpovi teda vôbec nevyhovovalo. Takže celkovo Oracle v dni, kedy boli reportované výsledky, tak sa prepadol o 10%.
za ale celý týždeň je v minuse až 14%. Pozeral som si výsledovku Oracle a tiež nejaké hlavné highlights z ich earnings callu, takže sa na to poďme pozrieť. Takže toto je 8K report z Oracle za druhý kvartál ich fiškálneho 2026. Ich fiškál končí v máji, takže preto reportujú momentálne Q2. Takže najväčší ramp-up zažili year over year, z roka na rok, remaining performance obligations vo výške až 523 miliard dolárov sú v súčasnosti. Remaining performance obligations sú v podstate výnosy budúcich období. To znamená, že zaobchodovaný objem, ktorý sa ale bude do revenues, čiže do výnosov ukazovať až v budúcnosti. No a potom tu reportovali rôzne ďalšie subsegmenty a celkové earnings per share, takže earnings per share zrástli až o 91% na 2,10 za akciu. Celkové revenue 16,1 miliardy vo výške, čiže je to vyššie o 14% year over year v dolároch a 13% constant currency. Cloud revenue takisto 8 miliard, vyššie o 34%. Cloud infrastructure 4,1 miliardy, hore o 68%, to sa samozrejme dalo čakať s ohľadom na celkový AI boom. No a potom Cloud Applications, čiže SaaS revenue v rôznych segmentoch rástlo od 11 až do 18% v závislosti od konkrétneho segmentu. Čo boli potom také ďalšie highlights, na ktoré by som sa zameral celkovo? Jednak bolo sranda vidieť, že už tak nespomínajú pri tých remaining performance obligations, v podstate spomínali nové dealy s Metou, Nvidiou a ostatnými. Už sa tu nechvália toľko OpenAI, ako keby OpenAI už nebol taký ten svätý grál nafúkovania cien akcií, že keď niekto s nimi robí, tak má zvýšenú valuáciu. Takže to bolo za mňa celkom zaujímavé, no ale taká z môjho pohľadu dosť veľký výkričník je, že odpredali v podstate svoju časť v Ampere, čo bola v podstate to odôvodnili tým, že to pre nich nie je do budúcna nejaký strategický fokus a chceli by sa sústrediť a teda nebudú sa ďalej sústrediť na dizajnovanie, výrobu a ich vlastných čipov pre cloudové datacentra. Za mňa je to dosť veľký výkričník, lebo ich to zbavuje nejakej nádeje konkurenčnej výhody do budúcna. A celkovo tento biznis s cloud infraštruktúrou vo všeobecnosti, a na to sa potom ešte pozrieme v earnings calle, je so mnoho nižšou maržovosťou, respektíve pokiaľ chcú byť konkurencieschopní na trhu, tak buď budú konkurovať cenou, alebo majú nejaké intellectual property. No a bohužiaľ v tomto prípade to vyzerá tak, že sa do istej miery vzdávajú, nechcú mať vlastné čipy do budúcna a vyhral Google a vyhrala Nvidia, ktorí sú takí hlavní dvaja ťahúni. Nvidia a ich GPUs a potom Google a ich TPUs, na ktorý natrénovali aj Gemini 3 Pro. Takže z tohto pohľadu áno, verím, že revenues vo všeobecnosti budú rásť aj do budúcna. Trochu by som sa obával o celkovú profitabilitu a čo je vlastne ten magic dust, alebo to, čo ich bude odlišovať od konkurencie. Dobre, potom keď sa pozrieme ďalej, tak ja dám screenshot na P&L-ku a celkovo financial statements. No a v podstate vo výkaze ziskov a strát znova sa pozeráme na to, že áno, cloud aj software, teda cloud rástol 33% year over year v danom kvartáli. Čo sa týka softveru, tak ten klesal a potom sú tu rôzne takéto menšie časti.
tej top liny. Čo sa týka operating expenses, tu je zaujímavé, že cloud a software dávajú do jedného chlievika a to rastie rýchlejšie, ako rastú celkové revenues, čo mi nedáva úplne znova veľa sebavedomia do budúcna, že by mali nejaký zásadný profit, aj keď samozrejme treba sa na to pozrieť holisticky. Vidím tam dva dôvody, prečo to takto môžu grupovať. Buď sa naozaj boja to reportovať separátne, cloud a software na úrovni nákladov, lebo by to nevyzeralo možno dobre, možno celkové tie revenues z cloudu nemajú takú profitabilitu, ako by investori očakávali a takýmto spôsobom to trochu zakryjú. Alebo možno je za tým nejaká dodatočná komplexita z hľadiska reportingu, o ktorej nevieme. Takže ťažko povedať, ale to je taký ďalší highlight. A posledný, aj keď na to nemám screenshot teraz, je, že v rámci earnings callu, takže webcastu hovorili o tom, že budú zvyšovať capexy o 15 miliard. Takže v roku 2026 to vôbec nebude vyzerať dobre z hľadiska profitability. Zvýšenie capexov, náklady, čo sa týka OPEXov, rastú rýchlejšie ako revenues. No a tá nejaká základná konkurenčná výhoda pri daných dátových centrách je dosť otázna z môjho pohľadu. Dobre, a čo sa týka Warner Bros. Studios a Warner Bros. Discovery, tak ešte pár slov k tej akvizícii vo všeobecnosti. V podstate ako prvé bolo medializované, že Netflix sa dohodol s Warner Bros. Discovery na kúpe za $27,75 na akciu. Celkovo to bolo nejakých okolo 72 miliard, pokiaľ sa nemýlim. Ale čo je tam podstatné ešte predtým? Warner Bros. Discovery vlastní ako keby také tri hlavné assets, ktoré Netflix zaujímajú. Z toho dve Netflix zaujímajú. Takže poprvé, Warner Bros. Discovery vlastní licencie ku Friends, Harry Potter a tak ďalej a má HBO Max ako službu. Potom vlastnia štúdia, kde sa natáčajú filmy a tak ďalej a tak ďalej. No a v neposlednom rade vlastnia aj káblové televízie. Patrí tam CNN a HGTV a podobne, ale tá tretia časť nemala byť predmetom akvizície od Netflixu. Čiže čo chcel urobiť manažment Warner Bros. Discovery je, že v rámci týchto troch ako keby hlavných streamov biznisu v prvom rade spin-offnúť alebo odštiepiť káblovú televíziu, čiže tam, kde spadá CNN, tam by ďalej pokračovali a zvyšné dve divízie, nazvime to, čiže štúdia a potom ten streaming, HBO Go, všetky licencie, štúdia a podobne, tak tie by boli predmetom, čiže tie by Netflix kúpil. Čo ale povedal Paramount potom, je, že my chceme zakvírovať úplne všetko. S tým, že poskytnú $30 za akciu, čo je 2,25 viac ako Netflix. Zároveň ale chcú v tom aj Cable TV. Čo bolo ale zásadné, je, že oni nešli za boardom a za manažmentom, ale priamo za akcionármi, ktorí nie nutne musia byť v plnej miere informovaní o tom, akú stratégiu má manažment Warner Bros. Discovery. Takže no je to celé dosť zaujímavé. Uvidíme, akým spôsobom sa to vyvrbí. Ale suma sumarum, Netflix nemá záujem o CNN a Cable TV, kdežto Paramount má. No a k tomu dám ešte jeden screenshot a chcel by som možno k tomu niečo povedať, lebo samozrejme do toho celého, keďže CNN je televízia, ktorá má primárne ako svoj viewership je zameraný na demokratov. No a samozrejme tým pádom je to vo veľkom záujme aj Trumpa, ktorý do toho celého vstúpil.
A tak ukážem screenshot, prečítam a potom k tomu povieme viac. Takže len na potvrdenie to, čo som spomínal. Takže pokiaľ Netflix nakoniec bude môcť zakvirovať Warner Bros., tak Discovery by naďalej pokračoval s tým, že spin-offne CNN a ostatné cable networks, takže ostatné káblové televízie, a do samostatnej spoločnosti, ktorá bude Discovery Global. A oni veria, že táto spoločnosť má potom aj väčší trhový potenciál, čiže keď ju spin-offnú, tak ju v prípade, aj keby to chceli predať, tak ju predajú za viac. Hej. A to, že či by s tým pokračovali a aká je tam stratégia za týmto, k tomu neviem sa vyjadriť. No ale tu je dôležité toto, čiže after Warner's deal with Netflix was announced, CNN chief executive Mark Thompson told staff that it would enable us to continue to roll out our strategy to secure a great future for CNN by successfully navigating our digital transition. Čiže naozaj im ide o to, aby CNN ďalej pokračovalo vo zvolenej stratégii. A keďže to povedal CEO a šéf tej divízie, tak zrejme majú tam nejaké strategické ciele, ktoré by chceli naplňať. No a potom 3 days later, Paramount CEO David Ellison launched a $77.9 billion hostile bid for all of Warner Discovery, including cable networks such as CNN. Takže v podstate on má záujem úplne o všetko. A potom si k tomu povieme aj viac, ale čo je tu dosť také zákerné do istej miery, je, že išiel priamo za akcionármi. Tam je ešte dôležité spomenúť, že kdežto v prípade Netflixu tých 27,75 je 23,25 per share v cashi a potom 4,50 za je výmena kvázi za ich akcie v rovnakej hodnote, kdežto Paramount dáva $30 za akciu. Čo na to ale Trump? Takže v pozadí, čo sa dialo, je, že David Ellison a jeho otec Larry Ellison majú celkom blízky vzťah asi s Trumpom a s jeho administráciou, takže mu volali s tým, že tu je to spomenuté, they have signaled to the administration that if they gain control of CNN, they would seek to overhaul it, much in the same way they are currently trying to make over CBS News. Čiže would seek to overhaul it, spravili by asi nejaké dosť zásadné zmeny v CNN, pokiaľ by to akvirovali oni ako za Paramount. No a potom tu je napísané Trump has told allies he is open to considering a new deal for Warner in which CNN is completely sold off from the business and not spun off into Discovery Global as planned. People familiar with the discussion said. In private conversations, the president has said that CNN should be run by people he believes are friendlier toward him and the Republican Party, according to a person who has spoken to Trump in recent weeks. No, takže je toho celkom dosť, čo treba vstrebať, ale očividne toto nie je už len o biznise, ale o celkovej moci a politike, kde Trump sa naozaj snaží do toho nejakým spôsobom vstúpiť s tým, že jeho favoriti sú asi zjavní, keďže by chceli zobrať vlastne celý Warner Bros. Discovery, vrátane CNN, Ellisonovci, tak a potom by robili nejaké zásadné zmeny, tak predpokladám, že by to boli asi zásadné zmeny smerujúce k tomu, aby to bolo trošku viac favorable voči republikánom. Čo je dosť zásadné, lebo jak som spomínal, ten viewership CNN je do veľkej miery, alebo prevažne teda má demokratickú bázu, samozrejme nevýlučne, ale prevažne. Takže to je ďalšia taká novinka. No a potom poslednú vec, ktorú som chcel, je porozprávať sa trochu o tom, či sme v AI bubline. No a tu som našiel veľmi pekný článok od Howarda Marksa. Potom dám
K tomuto článku aj link. Prvých 10 z vás ho má zdarma, lebo je to za paywallom Financial Times, je to platený link. Ale teda pár citátov z toho. Dobre, takže pre tých, ktorí nepoznajú Howarda Marksa, v podstate stojí za Oaktree Capital Management, takže je to asset management company, má za sebou portfólio, teda assets under management je ich 209 miliard dolárov. A tu je jeho fotka. Naozaj je dosť skúsený investor, už si prešiel rôznymi bublinami. O to viac som bol prekvapený, že dával nejaký rozhovor do Financial Times, respektíve napísal o tom článok, takže zobral by som len dve také highlights, ktoré spomínal. Hovorím, že potom link dám nižšie do popisu videa a prvých 10 z vás si ho môže pozrieť. Takže v tom článku píše okrem iného, given the growth of demand for AI, which seems totally unpredictable, there can be no doubt that today's behavior is speculative. At the extremes, exuberance is exemplified by AI startups raising 1 billion in seed rounds of funding, sometimes despite having no clear product. Peniaze do toho AI lietajú bez rozmyslu. Do veľkej miery to spomínal aj Jeff Bezos, hovoril, že jednoducho o tom tie bubliny do istej miery sú, že investuje sa kade tade, v podstate do všetkých firiem, investori nevedia, ktorý nápad sa uchytí, ale aj keď investujú do 20 vecí a uchytí sa len jedna, tak do veľkej miery im častokrát zaplatí tých zvyšných 19 a sú aj v zisku eventuálne, takže to je celý ten notion za týmto investing craze. No ale naozaj deje sa to, že startupy bez toho, aby mali nejaký jasný produkt, jasnú víziu profitability do budúcna, tak získajú veľa peňazí. Koniec koncov, aj OpenAI ešte nie je nejaká brutálna zisková firma, áno, prišli z ChatGPT, to je super, ale nie sú profitabilní, výhľadky na profitabilitu sú otázne do veľkej miery, takže uvidíme, čo z tohto celého vznikne. Poďme ale ďalej. Čiže while the parallels with past bubbles are inescapable, believers in the technology will argue that this time it's different. Those four words are heard in virtually every bubble, claiming that the current situation isn't a bubble unlike the analogous earlier ones. On the other hand, Sir John Templeton, who first drew my attention to those four words, was quick to point out that 20% of the time things really are different. Takže v podstate hovorí o tom, že veľa ľudí spomína, teraz je to naozaj iné, v tejto bubline a AI naozaj prinesie ten užitok do budúcna, prinesie zisky firmám, prinesie dodatočnú pridanú hodnotu, možno rast HDP a podobne. Zároveň ale spomína, že aj napriek tomu, že možno je to úsmevné počuť túto vetu, tak je pravda, že v 20% prípadov veci naozaj sú iné a tá produktivita príde. Takže dáva tomu asi šancu 1 k 5. Ďalej v tom článku ho používa príklad. Čiže for example, Nvidia, the AI poster child, has a forward PE ratio of about 30. That's high, but not crazy for an exceptional company capable of generating immense earnings, and certainly much less than some telecoms, media and technology stocks were trading at in the dot-com boom in 1999. Takže naozaj to forward PE ratio, aspoň v mojej hlave je stále nastavené ten kompas tak, že pokiaľ je to nad 25, tak už je to dosť brutál vysoké a od toho by som ruky dal preč. On hovorí o tom, že forward PE ratio, to znamená, že súčasná cena ku predpokladaným earnings na najbližších 12 mesiacov, takže nesúčasných,
je okolo 30. Tie earnings, čiže ten menovateľ sa vlastne berú do úvahy rôzne analyst forecasts, ktoré sa priemerujú. Takže to forward PE ratio môže byť stále trošku iné. Ale úplne basics, price to earnings, to znamená cena akcie ku zisku za danú firmu. No a hovorí o tom, že síce je to vysoké, ale pre firmu, ktorá naozaj má brutálny rast a Nvidia to ukazuje kvartál po kvartáli, že ten rast majú a vyzerá, že je a bude udržateľný. Uvidíme ako dlho samozrejme a že kedy sa to začne tá krivka rastu trošku normalizovať. Ale zatiaľ to vyzerá tak, že má to potenciál do budúcna. Stále to nie je ale firma, do ktorej by som ja dal svoje peniaze v súčasnosti. Nvidia je z môjho pohľadu do veľkej miery predražená a tie očakávania sú naozaj brutálne. Čiže vnímam, že je väčšie riziko, že cena akcie Nvidie pôjde nejak zásadne nižšie alebo bude mať zásadnú korekciu, ako to, že sa bude stále šplhať nahor najbližší rok. Nvidia momentálne nie je v mojom portfóliu. Samozrejme, každý, kto má S&P 500 ETF, tak je v jeho portfóliu v istej miere, ale vyslovene, že by som vlastnil akciu Nvidie separátne, tak to nie. A nemám v pláne ju kupovať v blízkej dobe vzhľadom na jej valuáciu. A z tých spomenutých akcií, čiže Oracle alebo Warner Bros. Discovery taktiež nie. Akcia, ktorou sa budem zaoberať a na ktorú pripravujem analýzu do budúcna je Snowflake. Snowflake je do istej miery aj konkurent Oracle, ale teda v podstate Snowflake založili ľudia z Oracle a vyzerá, že bude mať pred sebou ešte veľmi, veľmi dobrý rast, ale zároveň cena akcie je dosť premrštená. Zároveň je to jedna z dvoch akcií, do ktorej investoval aj Warren Buffett, respektíve jeho firma Berkshire Hathaway. Ja som to spomínal aj v minulom videu, Berkshire Hathaway investoval do Snowflakeu, no a teraz v poslednom kvartáli zainvestoval aj do Google, takže to je extrémne zaujímavé. Aj na Google sa chcem potom pozrieť viac do detailu, ale Snowflake už mám rozpracovaný, tak to verím, že sa mi podarí ešte do konca roka dať video. Dobre, tak na dnes je to koniec. Ďakujem veľmi pekne, ak ste došli až na koniec, tak super, že vás to baví a budem veľmi rád, keď mi dáte subscribe alebo like, alebo komentujete, čo si myslíte o tom celkovom dianí, možno o tom, ako Trump zasahuje do biznisu a do akvizícií, čo je dosť bezprecedentná vec tiež. Takže majte sa fajn a krásny ďalší týždeň.